Put that review back into the action. Kámo, tebe zajebalo? Nadávame. Čo? Že my nadávame. A však musí... Moja mamka je doma a mám ťa na reprodutore. Ja sa bojím. Nie, mám ťa na sluchatkách. Môžeš si hovoriť, čo chceš. Takže môžeš mu chytiť môj pinky vinky. Jasne, že hej. To čo? Tu na nejaký snubáci, úplne. Tu na ich strelám. Pôjdeme do geta strelať, či... Nie. Bagetka. Tam pôjdeme leniť. Bagetka. Kde ideme? Bagetka balkonová. Tam je taká pumpica, tak tam... Bagetka balkonová. Bagetka. Že ideme tam, kde si označil? Hej. Bo tam je taká pumpica. Dobre, už skáčem. Tak tam veľa čertiek bude. Aspoň myslím, že je to pumpa. Aspoň myslím. Kamu, mne nešlo spísť dobre. Zviete na balkón a tam bagetka balkónová, bagetka. Tak je letá, že tam ani nedoletí. Ja tam nedoletím s mojím gliderom. A čo keď tam bude taký malý Gerko? Tak ho zabijeme, to malé Gerka. Áno. Kámo, prečo tu je tak červené, také debilné? Kámo, koľko veľa čestiek, kámo, hovno, tu nikto nechodí a to je veľa dobrých čestiek. Hej. No. Ja už mám celý. Ja som dostal svoju prvú pištolku, kámo. Čo ti Ocko dal? Máš pištolku teraz. Áno. Ja som sa dostal, že tam Ocko poslal. mi dal. Že... Mám double pumpu. Hýbaj tu tu sa predáva matro v škole. Zatvor dvere. Ty kokos, hľadžuj sa. Musíš zatvoriť dvere, aby Uška neprišla. Full tutorial mám na to. Bagitka balkónu. Keď zvíceš na balkón a tam bagitka balkónu. Pumpica. Ty čo to dalo? Ty máš pumpu, kámo. No a tu máš tak. Ty sa máš. A to ten red mistek je tu dajaký. Jaj. To healuje a to funguje trošku ako tento smoke. Máš bunkre? No kde ideme? Neviem, máš Poďme head stadiel. bunkre? Poďme do stredu mapy. Poďme šikanovať malé deti. Hej, alebo oni nás ešte uvidíme. Ešte uvidíme, jak sa to vyvinie. Či tu budú nejakí prepotení, čo to hrajú 24/7, alebo čo to raz do pol roka. Poď za mnou. Vidím čestku. Čak sa šmyknú, nevadí. Behaj. Mne sa to seklo. Ja ti nechám bulldog. Tu máš takú pumpicu. Yes, kámo, ja mám takú úplne common. Ja, toto je lepšie. Díky. Toto pumpica je veľmi... Dobre. Ohio impressed. Kde si? To ti furt? Počkaj. Tu som. Musím zistiť, kde Si slepý. Tu tak, kde pôjdeme, tu. Počkaj, ja idem sa napiť. Ježi. Nechaj mi môj layout assault na rifle. Dobre, poď tam. Poď. Kde si? Ja tu si. Čo ideme točiť? Nech sa moje, pôjdem. Či chceš... Ja chcem... Ty si ukradol naboje, kámo. Kámo, ja mám snipu. Dobre. Ja mám epickú, takú dobrú pištolku. Ideme snajpiť malé deti. Dobre, ale počkaj ma. Počkaj, ja idem robiť stream. Mám